A takto by ho zobrali. 2 hodiny by bolo ticho, 3. 10 000 ľudí by bolo pred políciou, keby toto videli dneska. Že takto Fica zobrali. A to jedno, či zákonne alebo nezákonne. Dneska bola taká príležitosť, kúrnik, to by boli večer bez správy. Celý svet, BBC, CNN, Fico zbitý, bývalý trojnásobný premiér, násilne zadržaný. Robert Fico skončil v rukách polície, a to len niekoľko minút pred tým, ako sa mal začať protestný autosprievod. Opozičný Smer na dnes večer naplánoval protest formou autosprievodu. Začať sa mal na Tyršovom nábreží v Bratislave. Robert Fico už skôr tvrdil, že napriek vyhlásenému núdzovému stavu bude akcia v súlade so zákonom, keďže protestujúci budú vo svojich autách. Po prechode na tlačovú besedu ale skončil v rukách polície. Tá ho odviezla na výsluch. Aby jednoducho zmarili celú túto akciu. Takto vyzerá demokracia v priamom prenose, dámy a páni. Takže ešte raz, chceli sme urobiť pokojný sprievod cez Bratislavu a pozrite sa na to. Na poslanca národa, ste vy normálne počujete, alebo čo? Ako sa to správate? Aký som spáchal trestný čin? Jednoducho, vašim cieľom je teraz zmariť toto podujatie, pretože toto podujatie malo poukázať, ako sa demokracia na Slovensku hrubo zneužíva. Ja samozrejme pôjdem na tú políciu. Toto je nevídané. Toto je jednoducho čosi, čo sa môže stať len na Slovensku pri Hegerovsko-Matovičovej vláde a pri tom bláznovi Lipšicovi, ktorého máte na špeciálnej prokuratúre. Dámy a páni, nech celé Slovensko vidí na vlastné oči, ako sa na Slovensku likviduje demokracia, pretože už nechcú dovoliť ani ľuďom, vrátane poslancov Národnej rady, aby vyslovovali slobodne svoj názor. Idem, som zadržaný na políciu. Ďakujem. Že vám není hamba, polícia! Fico mal urobiť dneska tak, povedať, pani policajti, prepáčte, ja som si nevedomý, že by som niečo spáchal, alebo toto, hej. A mali ho zobrať a násilne ho hodiť o zem, dať mu puta a ťahať ho po zemi. Kurik, to im mal 100% oproti hlasom, že zmlatili Fica policajti. Mal dneska takú príležitosť, hej. A to nehovorím, že by to robil zámerne, hej. Lebo ak by ho zle informovali, tak mal plné právo to spraviť, hej. Lebo sa nechcel podvoliť nezákonnému zákroku, hej. On síce v tom čase ešte nevedel, či zákrok je zákonný alebo nezákonný, hej. Policajt povedal, poďte, tak to rešpektoval, hej. Ale mal povedať, pani policajti, lebo ja som nevidel, že by mu dali taký dokument čítať, hej. Ja zase vychádzam iba z úsekovitých informácií, som povedal, predvedzva nemôžete, nemám v ruke text obvinenia, aspoň mi ho ukážte, alebo povedzte, ako to je. Ja odmetám ísť, počkajte, kým ja a policajti, tí, čo tam, aj keď im to bolo nepríjemné, a tých policajti tam na jedničke sú super, ja však ja ich poznám tam mnohých na jedničke, však nieraz som tam bol, hej, mnohí sú perfektní, bohužiaľ mnohí podchádzali a noví mladí prišli, čo ešte to, teraz som ich dlho nevidel, ale tam na Sasinkovej tam bola vždy sranda. No, ale mal povedať toto. Hoď by to nebolo tým policajtom nepríjemné, ja by som bol zvedavý, či by ho tam do toho auta násilím natlačili jak hlinu, keď išiel hlina zabetonovať onu. Hlina, nebankovka, počkajte. Ja by som bol zvedavý, či by toto urobili s Ficom. Toto keby urobili s Ficom, tak Fico má vyhrať tie voľby. Pozrite sem. Policajti zadržali Alojza Hlinu. Kúrnik, šopat, toto je bomba. Toto keby Fico dneska spravil, ako dobro mu to hovorím. Ej, Fico je jednička, kurník. Škoda, že toto neurobil. Pozrite sem. Toto mal, ak vidíte hlinu, toto dneska mal byť Fico. Hej. Ale pozor, to hovorím iba ako zo srandy. Hej. Niekto nikto nerobí na budúce. Hej. Žiadne podnecovanie, žiadne nič. Ja len hovorím, že teóriu, čo by sa stalo. Premetnite si, že hlina je Fico a prišli mu dneska, ide robiť ten protest. Miesto hlinovej hlavy si predstavte Ficovu. Pôjdete s nami, pán Fico. Máme tu nejaké dožiadanie, toto. A on by sa takto priečil. Nie, nie, ja tu zostanem, nikde nejdem. A jak by po ňom skočili, zmlátili by ho tam a toto. Fico by bol hrdina, kúrnik. Dneska by mal 1000% naviac. A dneska vás upozornil nie jeden, poviem mojej vedomosti, minimálne jeden človek vás upozornil na súbek páchania dvoch trestných činov. Nedovoleného podnikania, dobre, a úžera. A teraz by povedal, nie, ja nejdem, ja tu idem robiť protest proti tejto vláde, nikde za mi nepôjdem.
Ja vás upozorňujem, že tá... Prečo to robíte? Za 5 minút odídem. Dobre, za 5 minút odídem. Čo to robíte? Mám tu ľudí, urobíme tlačový briefing, pôjdem s vami. Počkajte chvíľku, hej? Ja teraz hovorím, čo by Fico im hovoril. A druhý by tam stál Blanár, alebo Blaha by tam stál pred policajtami a tam by mal plagát. Hej? Táto vláda nie je vláda ľudu, porušuje demokraciu. Ten pohrebný billboard, čo tam mali, by tam držal pred tým policajtom. Tu je koniec demokracie, pocháme demokraciu. Vzadu Fico, oni... Ale musíme vás predviesť, musíme vás zobrať. A on nie, nie. No, a kúkajte tu. Dávajte sa ešte jednu vriadku. Ja chcem upozorniť, že mi hrozí zranenie. Dobre? Aj kolegovi hrozí zranenie. Ja budete pustiť. A Fito by hovoril, hrozí tu zranenie, hrozí tu zranenie. Dobre? No ja vás upozorňujem vás, že hrozí zranenie. Dobre? Fico mi povedal, rozdiaľ zranenie. Upozorňujem vás, že hrozí zranenie. Dobre? Upozorňujem vás, že hrozí zranenie. Poďte s nami, máme pre vás zasielku. Musíme vás predviesť, pán Fico. Pán Fico, nerobte. Pán Fico, poďte, nerobte tú drámu. Pán Fico. Fico. Pán premiér, pán poslanec, poďte s nami. A tak by ho nešli. A všetci by to fotili. A mačkali a Dáv by kričal, neberte nám predsedu. Pán Fico, nerobte hlúposti, pán Fico. Nerobte tu divadlo, prosíme vás. Chyť ho. Ohni ho. Toto nie je demokracia, Fičabi Fico. Toto je vizitka Hegerovej Matovičovej vlády, Fičabi Fico. Zastupuje naše práva pre Boha živého. Toto je nezákonné, čo sa tu deje. Zavolajte mi pani už vyšla, zdravotné ošetrenie. Pán Fico už je pokojný. Nie, nie! Na čo ma štípeš, Kristus? Na čo ma štípeš? Na čo ma štípeš? Keby som sa začal brániť, to by ste videli. Zásad je adekvátny, pani policajte. Toto je adekvátne? Pán Fico, bolo vám toto treba. Pán Fico, bolo toto treba, hovorí policajt. Toto nie je demokracia, kričí Fico. A takto by ho zobrali. 2 hodiny by bolo ticho, 3. 10 000 ľudí by bolo pred políciou, keby toto videli dneska. Že takto Fica zobrali. A to jedno, či zákonne, alebo nezákonne. Dneska bola taká príležitosť. Kurni, kto by boli večer bez správy? Celý svet, BBC, CNN, Fico zbitý, bývalý trojnásobný premiér. Násilne zadržaný. Kurník, to by bolo. Viete, ja už mám takéto scenáre v hlave. Kurník. A teraz príde Martin Sikora a zajtra to mám obvinenie na stole. Daňo zverejnil návod na pád Matovičovo-Hegerovej vlády. Lebo takéto teóriu povedal, že keby Fico sa dneska prečil na stupeniu do auta, aby ho museli brať násilne, tak potom v zmysle objektívnej zodpovednosti za to, že všetko bolo nezákonné, nezákonné predvedenie, nezákonné doručovanie zásielky, nezákonné dožiadanie, hej, až vyústenie v zranenie Fica, aby som tam ešte, nechcem radšej hovoriť, hej, ešte by som v nemocnici skončil a tak ďalej, tak... Daňo zverejnil návod, ako poraziť alebo legálne dosiahnuť demisiu predsedu vlády. Také mám obvinenie za Fica, však som to tu čítal. To je skutok číslo 5 v mojom obvinení, keď si ho pozriete. Hej. Keď som povedal, že keby niekto vošiel do Ficovho bytu, keď robili protesty pred Bonaparte a vylomili by tam dvere, vyhodili mu posteľ na ulicu, a že by nejaký iniciatívny policajt len jedného zabil z tých ľudí, hej, tam, Bonaparte, že by bránil vstupu do Ficovho bytu, hej, aby spanikáril, strelil by a jeden človek by zomrel, hej, tak automaticky by to vyústilo v takéto protesty a nálady proti vláde, že jediné je pad vlády, hej. Tak ja som toto povedal zo srandy, keď mi niekto to telefonoval, však budem púšťať si to video inokedy, hej. Podám čísla. Takže tak naživo. Haló?
konečne, normálny. No ja mám takú vec iba na vás, možno aj by som povedal, že otázku. Minule, keď boli pri Bonaparte tie protesty, tak tam ste spomínali, že pokojne, že to už nestačí, že treba kameň hodiť, alebo čo, dokonca nekameň. Pán Daňo povedal, že vojsť do bytu Fica. Kto prvý hodí kameň, tak toho bude zastupovať. Nie, ešte raz. To bolo ináč. Ja vysvetlím. Pred Bonaparte bolo treba, lebo Matovič Žveky to je sraľo. Pred Bonaparte bolo treba prísť, jak tam boli tí policajti, urobiť jednu vec. Vojsť do Bonaparte, rozbiť dvere, vojsť do bytu Fica, rozbiť dvere, zobrať posteľ alebo komodu alebo televízor, vydrbať von oknom a odísť preč na výštrahu. A keď tam bol nejaký policajt, bol strelil do dávu, rozhoreného dávu, a jedna obyť by tam bola, Fico skončil na druhý deň. Tak 3 roky už som obvinený, od 2018, 19, 20, 4. rok už nabieha za chvíľku, 3. rok je teraz. Že som zverejnil návod na porazenie Ficovej vlády, kúrnik šopa. NAKA ma stíha za túto vec a to spojili s tou hrubou neslušnosťou. Takže ja som za Fica a Fico bol teraz vypovedať, tak povedal, že to je nezmysel, hej, že Daňo srandoval a tak ďalej, že Fico je špička ako v tejto veci, že pochopil, o čom bola reč, musím pochváliť Fica. Ale toto, škoda, že Fico ma nemá ako poradcu. Kúrnik šopa to, my by sme také scenárie robili, že tu vláda skončí za mesiac a netreba čakať ani na predčasné referenda, hluposti, energiu robiť. Hej. Aj, toto je. No, ale toto. Takže zverejnil som dneska, keby toto som podnecoval Fica, lebo mi dali za podnecovanie. Dneska som podnetil Fica, čo má robiť na budúce. Daň do basy! Kúrnik šopa, toto je. Jak se zmínil kníže pán v tisku, správné se rozmáčknou už při pouhém stisku. Rajče tvrdé jako pingpongový míček, neudělá správný flíček. Budeš tam stát jako pako, když nepotřísníš ono sako. Proto dřív než jdeš do akce, sečtí výšku A, hmotu B a tlak C. Násob koeficientem rizika, poděl váhou politika. Chce to klid, říkali epikurejci, že život je tanec mezi vejci, život prostě bez vajec. Horší byl by, kdyby byl bez vajec, bez vajec, bez vajec, bez vajec, bez vajec. Bez vajec.